60-tník bijú a teraz Mišo. Yanguo, či to zase ma budeš opravovať, ako sa to... Yanguo? Nemám prečo vedieť. No to je jedno. Proste 60-tník Viu dlho hľadal miesto, kde bude mať pokoj od svojej rodiny, ktorá mu doma zakazovala piť a fajčiť. Pred 14 rokmi preto odišiel na letisko Taxing v Pekingu a už sa odtiaľ nevrátil. Jeho novým domovom sa stal druhý terminál. Rekord v pobyti na letisku však drží Turek Baram Tepeli, ktorý žil 28 rokov na Ataturkovom letisku. A keď letisko zrušili, presunul sa na iné medzinárodné letisko Sabiha. To je niečo. To je úžasné. Číta sa to Yanguo, samozrejme. Aha, teraz si do tie... Yanguo, no ja som to chcel opraviť, lebo... Počkaj, toto ti vrátim. Lebo mi volal, Yanguo. Že zle čítam. Áno, že teda je na letisko, ale nechal tak... Ale už sa to napravilo. Že kedy prídeš, Milan, pre mňa? Nie, už som to napravil, teda ja som mu poradil. Tak vrátil sa domov, vymenil zámku a rodinu odviezol na letisko. Takže už je to v poriadku teraz. No, aké ľahké, vidíš? Ja vám chcem povedať jednu vec, že viete čo, tí ľudia, ono vždycky, vždycky ma fascinujú tieto správy. Bol aj taký film, kde hral Tom Hanks. Áno, Terminál. Terminál, kde akože žil. A ja si vravím, že vždy, keď som na tom letisku, že kde sú, ja by som rád takého človeka stretol, ale nikdy neviem nájsť. A si vravím, že ale oni sa asi musia aj nejak maskovať, lebo podľa mňa tá služba tam už teraz to je prísne chránená, chodí tam, tí policajti by ich vyhodili. Čiže oni musia byť dokonale maskovaní. A ja som zase tak povedal, že strávim celý deň na letisku, budem sledovať. Ako či ho objaví? Kolombo na to prídem. A ja som na to prišiel, priatelia. A ja vám to prezradím. No. Počúvajte, vždy, keď vychádzate z toho, keď máte ten prílet a vychádzate, tak to sú tí ľudia, čo tam stoja s tými tabuľkami a držia nejaké meno. Oni nikoho nečakajú. To oni sa maskujú. Oni tam vlastne celý deň takto prestoja, aj prespia, lebo tie lety chodia aj cez noc. A oni si len prepíšu meno na ďalší let a postavia sa. Prezlečú kabát, aby... A ja si dokonca myslím, že keď som videl, a jak sme roky, a to Milan, ty veľmi dobre vieš, že nevedeli dostihnúť toho Roberta Fica s tými súdnymi obsielkami. Aha. A furt sme pozerali, kde on býva. Raz bol, a on, že nebýva, ja spomínam, podľa mňa on býva na medzinárodnom letisku Milana Rastislava. S tabuľkou. S tabuľkou.